Dobrý deň, pán doktor Fábrik. Dnes by som vám chcela predstaviť tému, a je to agresia z pohľadu dedičnosti. Je to téma, ktorá je veľmi dôležitá pre psychológiu, pretože agresia ako správanie má obrovský dopad na medziľudské vzťahy. Agresiu stretávame v rôznych podobách. Niekedy ide o drobné konflikty, nejaký zvýšený hlas, podráždenosť. Niekedy však môže prerásť do fyzického násilia, domáceho či dokonca do nejakých veľkých vojenských konfliktov. Preto psychológia dlhodobo hľadá odpoveď, odkiaľ sa táto agresia v nás ľuďoch berie. Je to niečo, čo sa naučíme podľa vzorov vo svojom okolí, alebo je agresia zabudovaná v úvodzovkách v našej biologickej výbave. Táto otázka nie je nová. Už v 20. storočí sa ňou zaoberali dvaja významní autori, Konrad Lorenz a Sigmund Freud, ktorých teórie patria dodnes medzi základné piliere našej predstavy o pôvode agresie. Hoci ich prístupy sú od seba odlišné, majú aj spoločné východiská. A v dnešnej prezentácii sa pozrieme na to, že do akej miery je agresia dedičná, ako ju vysvetľoval Konrad Lorenz a ako ju vysvetľoval Sigmund Freud a v čom sa ich teórie zhodujú a líšia. No, je agresia dedičná? Dnešné výskumy ukazujú, že agresívne správanie je asi 40 až 60% dedičné. To znamená, že niektoré biologické faktory v nás môžu zvyšovať pravdepodobnosť impulzívnosti alebo nižšej schopnosti regulácie emócií. Ale treba zdôrazniť jeden dôležitý fakt, že vlastne tá genetika nikdy nefunguje izolovane. Ako píše Smith, genetické predispozície sa aktivujú len v kombinácii s prostredím. Gény nám síce môžu určiť určitý temperament, napríklad živší, impulzívnejší, rýchlejšie reagujúci typ osobnosti, ale to, či sa z toho stane agresívne správanie, závisí od toho, v akom prostredí vyrastáme. Či zažívame doma násilie alebo stabilné vzťahy bez násilia. Akým spôsobom sa riešia konflikty v rodine, náš rodičovský vzor a aj koľko stresu zažívame. Napríklad dieťa, ktoré má geneticky nižšiu mieru seba kontroly, môže byť úplne bezproblémové, ak má okolo seba stabilné, podporné a empatické prostredie. A naopak aj dieťa bez výraznej genetickej predispozície môže byť agresívne, ak vyrastá v chaose, strese alebo násilí. Moderná psychológia preto hovorí o interakcii génov a prostredia. Gény určujú určitý rámec alebo nejakú kapacitu, ale prostredie rozhoduje o tom, ako sa táto kapacita naplní. Tento pohľad vedci často prirovnávajú k palivu a k iskričke. Gény sú palivo, napríklad vyššia impulzivita alebo nižšia tolerancia frustrácie a prostredie je iskra. Či už pozitívna, ktorá tlmí problémy, alebo negatívna, ktorá ich spúšťa. Teraz sa pozrieme na teóriu Konrada Lorenza. Bol to etológ a venoval sa hlavne pozorovaniu zvierat. A na základe týchto pozorovaní prišiel k záveru, že agresia je vrodený bojový inštinkt, ktorý existuje vo všetkých živočíšnych druhoch vrátane človeka. Lorenz prirovnával agresiu k hydraulickému modelu. Môžeme si to predstaviť tak, že sa v nás neustále hromadí určitá energia a ak sa za dlhší čas neuvoľní, tlak stúpa a nakoniec musí vybuchnúť. Niekedy aj pri nejakom banálnom podnete.
Tento model vysvetľuje, prečo niekedy reagujeme neprimerane. Napríklad máme zlý deň, sme unavení, frustrovaní a na malý podnet môžeme reagovať prehnane. Lorenz tiež tvrdil, že agresia slúži dôležitým evolučným funkciám. Chráni teritórium, určuje hierarchiu v skupine, udržuje rovnováhu medzi jedincami a zabezpečuje prežitie druhu. Je dôležité povedať, že u zvierat agresia nemá cieľ zabíjať. Väčšinou ide o rituálne súboje alebo zastrašovanie, ale pri človeku je podľa Lorenza situácia iná. Človek nemá nejaké prirodzené zábrany zabíjať druhého človeka a navyše máme technológie, ktoré túto agresiu znásobujú. Preto môže byť ľudská agresia oveľa ničivejšia ako agresia zvierat. Zároveň však verí, že agresia nie je zlá. Je to prirodzený mechanizmus, ktorý nám evolúcia dala do vienka, aby sme prežili. Problém nastáva už vtedy, keď agresia nie je regulovaná nejakou tou vnútornou kontrolou alebo situáciami v tej spoločnosti. Teraz sa pozrieme na teóriu Sigmunda Freuda. Je to trochu iný pohľad. On sa nesústreďuje na správanie zvierat, ale na vnútorný svet človeka, na jeho psychické procesy a konflikty. Podľa Freuda každý človek funguje na základe dvoch protikladných pudov. Prvý je eros, to je pud života. On podporuje tvorenie, lásku, budovanie vzťahov, prežitie a rast. A thanatos, pud smrti. Smeruje k deštrukcii, k rozpadu, k agresii a k návrate do v úvodzovkách neživého stavu. Freud videl agresiu ako prirodzený prejav pudu smrti. Tento pud v nás podľa neho pôsobí neustále, ale nie je vždy otvorene viditeľný. Agresívna energia sa môže prejaviť rôznymi spôsobmi voči iným, nejakou nepriamou agresiou, že nejaká irónia, výsmech, obrátením ale tej agresie aj proti sebe, a čo môže viesť k seba poškodzovaniu alebo depresii. Ale môžeme ju formovať aj sublimáciou, že tú agresívnu energiu presmerujeme do umenia, športu, práce alebo nejakej tvorivej aktivite. Freud zdôrazňuje, že človek má v sebe trvalý vnútorný konflikt medzi týmito dvoma pudmi života a smrti. A práve z tohto vnútorného napätia vznikajú mnohé agresívne prejavy. Zatiaľ, čo Lorenz vidí agresiu ako niečo zvonka, ako inštinkt, Freud ju vidí ako takú vnútornú silu, ale môže mať aj ten sebadeštruktívny charakter. Porovnanie a rozdiely našich dvoch teórií. Takže spoločné črty. Obaja veria, že agresia je vrodená a predstavuje určitú formu energie a podporujú aj ten hydraulický model, že sa tá agresia hromadí a musí byť nejakým spôsobom uvoľnená. A obaja uznávajú aj biologický základ agresie. Rozdiely. Tam sa to rozchádzajú sa v tom pôvode agresie. Lorenz to vidí ako ten evolučný inštinkt a Freud ako ten pud smrti, ktorý máme v sebe. Je tam aj rozdiel v tom účeli.
Lorenz to vidí ako ochranu druhu, teritória, nejakej hierarchie v našom druhu a Freud ako prejav vnútorného konfliktu a deštruktívnej energie. Aj zameranie tam sa líšia. Lorenz vychádza zo zvierat a Freud zo psychiky človeka. A nebezpečnosť agresie. Lorenz vidí problém v tom, že ľudia nemajú nejaké prirodzené zábrany ako zvieratá. A Freud vidí ten problém v tom vnútornom konflikte a hlavne v tom potláčaní, keď ju nevieme zo seba vybiť. Záver. A ak to zhrnieme, agresia je jav, ktorý má genetické aj environmentálne korene. Moderné výskumy ukazujú, že gény môžu predisponovať človeka k impulzívnejšiemu správaniu, ale vlastne to, či sa z tejto predispozície stane agresívne správanie, závisí najmä od prostredia. Teória Konrada Lorenza a Sigmunda Freuda ponúka dva rozdielne, ale vlastne doplňujúce sa pohľady. Lorenz sa sústreďuje na evolúciu a na to, ako agresia pomáhala živočíchom prežiť. A Freud sa sústreduje skôr na tú psychoanalytiku človeka a agresiu ako súčasť vnútorného konfliktu. Oba pohľady však zdôrazňujú to najdôležitejšie, že agresia je prirodzená, ale zároveň je potrebné ju regulovať a hľadať zdravé spôsoby jej uvoľnenia. Tu je moja použitá literatúra. Rovnako mám aj v seminárnej práci vo Worde, z čoho som čerpala. Ďakujem za pozornosť a ospravedlňujem sa za moje občasné koktanie sa. Nahrávam to už neviem koľkýkrát, ale mám z toho normálne taký stres, že jak keby som pred ľuďmi, neviem prečo. Tak ešte raz ďakujem za pozornosť a dovidenia.